Čo to znamená funkcia subplot v MATLABe? Funkcia subplot vám umožňuje to, že keď máte niekoľko diagramov alebo niekoľko jednotlivých funkcií a chcete si to zobraziť vlastne do jedného obrázka, hej, vedľa seba, tak to použijete funkciu subplot. Ako vidíme tu, máme tu 1, 2, 3, 4 obrázky, ktoré sú zobrazené vlastne v jednom veľkom obrázku, hej, rozložené vlastne 2x2. 2. No ako to dokážeme v MATLABe? V MATLABE využijeme funkciu subplot. Hej, to naťukáme, kde jednotka je počet riadkov, dvojka je teda počet tlpcov a jednotka je práve ten obrázok, kde chceme si dať ten obrázok. Hej, to uvidíte čo skoro. Napríklad, keby sme chceli teda označiť, že všetko, čo dáme pod tú funkciu, Hej, všetko, čo dáme po tú funkciu, tak pôjde do toho dolného obrázka, tak by sme si tu dali 1, 2 a 2. Je tu dvojka, čo znamená, že toto je prvý obrázok a pôjde to na druhý obrázok. Poďme sa pozrieť na 2 x 2. 2 x 2, keby ste mali 4 hej, funkcie, tak napríklad tu by sme mali niečo hej, napísané, tu funkciu. Hej, ten plot a tak ďalej a ono by to išlo priamo sem, hej. Takisto, keby sme chceli tam nejakú, nejakú funkciu alebo nejaký diagram uložiť do štvorky, tak by sme naťukali 2, 2 a 4 a jednoducho by to išlo automaticky tam. Takže poďme sa pozrieť na MATLAB a poďme si nejaký príklad naprogramovať. Začneme samozrejme s otvorenou stránkou MATLABu a musíme si sa o, otvoriť skript. Skript je proste papier, na ktorom budeme programovať. Dáme si Save a dáme si Save As. A ja naťukám teraz tu, vyhľadám súbor, kde to chcem uložiť. A napríklad tu dám, že to bude video subplot. Subplot. Uložím. Výborne. Dáme komentár, hej, alebo teda poznámku, že teda toto je video číslo 2 a učíme sa o subplots a ideme teda na to. Začneme teda s funkciou, teda potrebujeme vedieť, aké máme x. Hej, takže si napíšeme, aké máme x, takže x sa rovná lean space, toto už sme si vysvetlili. Čo to znamená? Dáme si i 0 až 10 a dáme tam napríklad 100 bodov. Hej, to znamená, že vytvorí vám 100 čísiel od 0 po 10, ktoré sú rovnomerne rozložené. Poďme na tie funkcie. Y1 sa rovná sinx. Ja si prepne na anglickú klavesnicu. Y2 sa bude rovnať X. Y3 sa bude rovnať, a toto len prepíšte do slova a, a hneď vám to vysvetlím, takto x bodku a umocnené na 0,5 a y4 sa rovná exponenciálna minus x. Hej. Takže keby sme stlačili štart, hej, musíme potvrdiť, že teda je to uložené tam. Natiahne a ako vidíme tu v pravom hornom rohu, že teda vypočítal výsledky pre Y1, Y2 až po Y4. Aký je ďalší teda krok? Hej. Ďalší krok, chceme si napísať teda, že ideme robiť subplot. Takže začneme subplot a dáme si tam 2, 2 a 1. Hej. 2, 2, 1 a poďme si dať ten prvý Plot xy 1 Hej, veľmi jednoduché. Plot xy 1 a u, po, poďme sa pozrieť, čo to, čo to vyhodí. Takže chvíľku to potrvá, kým to vyhodí. A ako vidíme, máme tu prvý diagram, ktorý je v hornom ľavom rohu. Poďme ďalej, hej. Dáme si subplot a ja to okopírujem, hej. Dám si subplot, alebo pridajme si najprv teda tie vlastnosti, že dáme tam grid on, hej, či mrieškovanie, dáme tam označenie teda x a y osy, to je x label, hej, dáme tam x label, y label, dáme tam y, a potrebujeme tam ešte nejaký nadpis, hej, dáme tam title, dáme tam title, ja neviem, napríklad funkcia 1, hej. funkcia 1, a poďme si to zobraziť ešte raz, ako to teda vyzerá? Počkame chvíľku. A vidíme, že teda máme tam funkciu 1 ako nadpis. Máme tam a, a takto to teda taktoto vyzerá. Dobre, poďme popridávať ostatné. Ostatné môžeme popriadať takým spôsobom, že teda to okopírujem a len upravím teda pár vecí, hej. Takže dáme si subplot 222, to bude tá horná pravá pozícia. Dáme tam y2 a dáme tam samozrejme funkcia 2. Poďme si to kuknúť, ako to vyzerá. Slačíme run, počkáme. Často sa nám to skrie a ako vidíme, máme druhú funkciu f2. Poďme ďalej, okopírujeme, môžeme tam dať teraz plot 2, 2, 3 pre ten tretí diagram a zmeníme to na trojku a už myslím, že chápete, čo robím takže okopirujeme ešte, ešte raz a dám tam štvorku hej, štvorku, y4 a funkcia 4 poďme si to zobraziť, takže dáme run my si to zobrazíme a vidíte, že prvá, druhá, tretia funkcia je práve tu, hej a dajme tomu, že by sme chceli meniť nejaké farby hej, Poďme si zmeniť nejaké farby. Takže tá prvá bude klasicky podľa mat, matlabovských nastavení. Ďalej, ak neviete, čo tam zadať, tak pôjdete jednoducho na Google. Hej, pôjdeme na Google a dáme si tam teraz, že Color Matlab Plot. Hej, Color Matlab Plot. A vidíme tam, že Color Specification. Hej. Color specification prakticky sú tie skratky, ktorým môžete vlastne kresliť tie krivky a podľa ktorých vlastne sa to zobrazí. Hej, takže napríklad dáme si tam, začneme s červenou. Červenú dáme R, hej. Červenú dáme R. Takže pôjdeme sem, dáme tam R, hej, R. Poďme ďalej, hej, vyberieme si napríklad zelenú, čo je G, ako green. Tuto dávame, šiarka G, a ďalej ideme, dáme si napríklad... O, biela nebude vidno, dáme si tam... magentu m. Takže tu dáme m. Poďme si to zobraziť a uvidíme, ako to vyzerá. Počkáme, zobrazíme. A ako vidíme, zmenili si vlastne naše farby. Hej, na červenú, modrú, zelenú a takúto fialovú. Hej, ešte si skúsime ešte upraviť tie čiary. Hej a na to, aby sme to vedeli, tak skúsme si ešte niečo vygoogliť a dáme tam, že je to line plot. Hej, môžeme tam dať line plot a si vyhľadáme, ako to teda vyzerá. Line properties, hľadáme line properties. A vidíme tu, že môžeme upraviť takisto aj farbu, Hej. Ale môžeme takisto upraviť aj štýl tej čiary. Hej, napríklad dáme si tam tú čiarkovanú, hej, čiarkovanú čiaru. Takže skúsme napríklad, dáme si čiarku čiarku, tu si dáme čiarku čiarku, tu si dáme napríklad čiarko bodku, hej, tu si dáme, to vedľa toho, čiarka bodka a dáme si tu napríklad, môžeme len bodkovanú čiaru, čiže dvojbodka. Takže to by sme dali sem a to je dvojbodka pardon, dvojbodka, a poďme si to spustiť. Poďme si to zobraziť. A tu to vyšlo. A ako vidíte, sa zmenil štýl tej Výborne. Ešte nám chýba nadpis. Nadpis je trošku iný, ten príkaz. A ten príkaz je, není to title, ale príkaz dáme úplne hore. Úplne hore to dáme. A je to SG title, SG title, no tam napíšete, čo chcete, hej, názov, dajme tomu, že na, napíšem tam, že je to proste názov. Ukončím, uzatvorím, samozrejme, a keď to stačíme run, tak to podstate zobrazí hore. Hej, tu máme názov ako také. To si môžete upraviť. Takže takýmto spôsobom sa dajú pohrať vlastne tie funkcie. Takisto sa môžu prispôsobiť hrubký čiar, to si ešte môžeme zopakovať. Takže napríklad ja chcem, aby táto bola hrubšia, takže tam dám, že line width, line width, tam tam dvojku, hej, a spustím štart a poďme sa pozrieť, ako to vyzerá. Zvýšila sa hrúbka a môžeme takisto označiť tie body ako také na to, aby boli viditeľné. Hej, a to sú tieto markers. Tieto markers prakticky znamená to, ešte skočím tu, tie markers prakticky znamenajú to, že keby sme mali, keby sme mali, dajme tomu, uh, nejaké body, hej, keby sme mali nejaké body, to je úplne jedno, hej, že ideme, nakreslíme si, tá funkcia bude vyzerať, hej, takto, to je tá funkcia, hej, ktorú sme nakresli na matlabe, a keď si prijatete markers, Markers sú tie hovadiny, ktoré vám označujú, kde sú tie body. Hej, čiže x, -ko, x, -ko, x, -ko, x, -ko, x, -ko, x, -ko, x, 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 x. A to potom môžete vidieť, kde sú tie body na tom diagrame. Takže skúsme si teda pridať napríklad obyčajné kruhy. Hej, obyčajné kruhy pridáme všade. A poďme sa na to pozrieť. Hej, dáme to sem. Hej, dvojbodka. Dáme tam kruh slačíme Run a vidíme, hej, že máme tam taktiež bodky označené, kde sú tie body a tak ďalej. Takže takýmto spôsobom môžete si vytvárať sa ploty ako také. A môžeme si to ešte trošku upraviť, hej, ako posledné. Čo by sa stalo, keby ste sa pomýlili? Hej, dáme tomu, že tu by ste dali trojku. Tak to by jednoducho, by sa prepísalo. Hej, by sa prepísal ten diagram, tá funkcia jednotka by tam nebola, ešte raz. Tá funkcia jednotka by tam jednoducho nemala. Nebola, lebo sa prepísala práve tu. Takže dávať si pozor. 1, 2, 3 a 4.